zasadnutie mestského zastupiteľstva, vážení hostia. Dňa 18. júla 2013 po odchode 10 poslancov z rokovania mestského zastupiteľstva som postupovala podľa paragrafu 12 odstavec 7 zákona o obecnom zriadení a podľa článku 6 odstavec 3 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Kremnici. Mestské zastupiteľstvo som ukončila a zvolala som nové zasadnutie podľa zákona do 14 dní, teda na dnes. Otváram dnešné v poradí 8. zasadnutie mestského zastupiteľstva v Kremnici, 35. v tomto volebnom období, ktoré bolo zvolané primátorkou mesta v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení z neskorších predpisov. Dovolujem si na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva privítať všetkých poslancov mestského zastupiteľstva, vedúcich organizácií zriadených mestom Kremnica, vedúcich oddelení mestského úradu, ako aj obyvateľov mesta, ktorí sú na dnešnom zasadnutí prítomní. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí ospravedlnili poslanci. Pán Boldiš, pani Mišíková, pán Žabka, pani Popová, pani Pračková, pán Slaškan, pán Vojtko, pani Volková, pán Privajnec a pani Kirková. Na základe prezenčnej listiny zisťujem, že sú prítomní traja poslanci a konštatujem, že mestské zastupiteľstvo nie je spôsobilé rokovať a nie je uznášania schopné. Opätovne sa teda budem riadiť podľa paragrafu 12 odstavec 7 zákona o obecnom zriadení a podľa článku 6 odstavec 3 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Kremnici. Vyhlasujem dnešné zastupiteľstvo za ukončené a zvolám nové zasadnutie podľa zákona do 14 dní. Ďakujem za vašu prítomnosť.